Ak nie si snehová vločka, tak je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, podseria, kde sa venujem blokovému programovaniu na stránke Robomisia. Čaká ma level v časti Opakuj dokiaľ, level s menom Žltá nie je červená. Môžem použiť 6 blokov. Najskôr použijem cyklus dokiaľ a budem dať dokiaľ je farba červená, to znamená, zmením to znamienko na rovná sa, dám červená. A dokiaľ je farba červená, tak budem letieť smerom doľava. Raketka sa na začiatku pozrie, aká farba je pod ňou, ak bude červená, tak sa posunie doľava. Naposledy bude červená v tomto bode, raketka sa posunie teda sem. Potom musím použiť iný cyklus. Dokiaľ, a teraz nemám rôznu farbu, dokiaľ je farba rôzna od žltej, pretože na žltej sa chcem zastaviť, tak bude letieť smerom doprava. Farba je rôzna od žltej, letím doprava. Farba je rôzna od žltej, letím doprava. Farba je rôzna od žltej, letím doprava. Farba sa rovná žltej, to znamená, tento cyklus sa prestane vykonávať a program sa dostane sem. A tam už dám iba let vpred. Dvakrát. Presne 6 príkazov. Všetko by malo byť v poriadku. Bolo to. Perfect. Majte sa.